nabíjačku, nehodíš. Zajímavé je to, že? Pôjde aj to posledné, či ne? Vidíčko? Aj, aj! Svetlo, pič. Škody, jaké škody? Jaké škody? Ale preto máme také pásky červené a z nich sa to zaletí, až akože môžeme ísť po zberačke. Daj. Ďalšia ináč, to je Neuveriteľne sa na to skúšal nejakú ambilu a na tú malú. Heba do toalety. Do piče! Zas na pravú stranu. Čo ty do piče, nemáš toho závozníka? Čo piče, chodí okolo! Ne piči, ja som utekal tebe. Ty si moc rýchly. My sme ti kričali. Milanko, uvidíš čo Áno. keď nie je okolo, víš? A on Ale za teba ide nepočul. mesiaca. Kričali, že rozhývaš svetlo. Môže ísť ďalej, lebo to ešte A vás počúvaj, na čo také pevné svetlo tam máš? Že ti to pretlačí plek. Vieš, aby sa svetlo rozsypalo, ne. Plek sa ti Kombinačka má skrie. príčko vyrovnať. A farba zrejme.